chceme tento projekt šíriť nielen medzi skupinku ľudí, ale ozaj masovo, aby my sme boli v etine a tým pádom oni by sa cítili tak, že sú, my sme v prevahe a vlastne, že už ono, že ten tlak bude na nich vyvíjaný a že nebudú tie obaly a podobne ten odpad zahadzovať. Ďalšia plastová fľaša. To je asi taká najčastejšia zložka odpadu, ktorý nachádzame. No, takisto plechovka od piva, veľmi tradičné. A asi ešte také najčastejšie, čo nachádzame v prírode, sú krabičky od cigariet, možno nejaké obaly od sladkosti, cukríkov.